Mariana Kufu pozná dnes takmer celé Slovensko, no a jeho deti budú čoskoro známe i v celej Európe. Pýtate sa prečo? Odpoveď nájdete v novej snímke režiséra Ladislava Kaboša Všetky moje deti. Naplnená sála kina Iskra a riešenie rómskej otázky. Dokument Všetky moje deti svojou silnou témou zasiahol slovenské kiná. No a v Kežmarku nechýbali ani jeho tvorcovia. Ten kontakt s tou realitou mňou tak otriasil. Videl som tu beznádej, videl som tých ľudí, ktorí skutočne potrebovali pomoc, že som povedal, že nebudem ďalej robiť film o žakovských chlapcoch, lebo už som si povedal, už som nakrútil 3 filmy, ale že 4. film, ktorý budem nakrútim o Marošovi Kufovi, ktorý sa snaží pomôcť tým najchudobnejších z chudobných v najbližších rómskych osadách. A v podstate v priebehu 3, ja hovorím viac ako 3 rokov, sme s Marošom vlastne spolu chodili do tých rómskych osád a vlastne mapovali tú jeho pomoc. Snímka zachytáva život v problémových rómskych osadách Huncovce a Veľká Lomnica. Na scénu tak vstupuje charizmatický kňaz. Ten životne náročné a zdanlivo neriešiteľné situácie rieši svojským štýlom. Doslova osobným príkladom. Obetuje sa za nich, za tých, ktorí potrebujú pomoc a robí tak bez ohľadu na to, či ide o Róma, alebo či ide o niekoho iného. On nikdy nad tým nepremýšľa. Dokonca nepremýšľa nad tým, že či tí ľudia, ktorým pomáha teraz momentálne, proste tá verejná mienka je naklonená na ich strane. On nad tým vôbec takto nerozmýšľa. Činorodá práca, obeta a viera. Sisyfovský údel kňaza a misionára Kufu však postupne nadobúda jasný význam. Svojou empatiou totiž tak povediac nakazí aj rómsku komunitu. Jedna sobota, čo mi nevynadali, bola minulá sobota, bo furt dostane. Furt dám, čo uvidíme, jak dneska budú. No, ako otec si vychová svoje deti, tak ich aj má. Nezavidieť si, spolupracovať a tak dokázať niečo sami pre seba. Nielen odkazaní na pomoc iných, druhých, ale sami na seba musia byť odkazaní a pomôcť si sami aj tiež. Nie ruky vo vreckách, lebo tam neboli ani také zábery, že ja som pracoval, aj moja žena, čiže žena, a oni, chlapi, niektorí stáli. A robili sme na ich domčekoch. No tak to tak je. Dokumentárna snímka Všetky moje deti získava široký záujem verejnosti. No a preplnené sály slovenských kín sú toho len dôkazom. Aj tých kinárov to veľmi prekvapilo. Napokon aj tu v Kežmarku hovoria, že nezažili veľmi dlho, si nepamätajú, že by to kino bolo také plné. V tej prvej vlne prišli Slováci veriaci, ktorí bežne do kin nechodia a ktorí aj ukázali, že my sme tu a stojí pre nás za to robiť filmy hodnotné, filmy s obsahom, filmy, ktoré majú čo povedať. Je to aj dôležité posolstvo ku všetkým, ktorí finančne podporujú vznik filmov, že si vlastne môžu uvedomiť, že ten divák nechce len tie žuvačky na mozog, ale že chce aj filmy, ktoré majú to srdce a ktoré emotívne ho oslovia, ktoré mu niečo prinesú, ktoré ho prinútia rozmýšľať. A veľmi ma teší, keď z kina výjdu diváci a povedia, že sú iní, ako keď do toho kina vošli. Keď vidím, že padajú tie bariéry, ktoré mali voči Rómom, kedy všetkých videli ako jednu jednoliatú masu, a že zrazu si začínajú uvedomovať, že toto je problém. Veľmi nástojčivý problém, o ktorom je treba diskutovať, ktorého riešenie je treba hľadať, pretože riešenie existuje. Nešiel by som tam nikdy a keby som neveril, že títo ľudia, bývalí vrahovia, kriminálnici, prostitútky, že sa nestanú lepšími, tak by som im nepomáhal. Hej. Ja nemám istotu, ja mám nádej. Ja mám nádej, že oni sa stanú lepšími.